Zejmarská roklina je krátky, ale intenzívny zážitok v srdci slovenského raja. Ak túžite po adrenalinovom dobrodružstve, ale nemáte celý deň na zvyš, Zejmarská roklina na južnej strane slovenského raja je presne to, čo hľadáte. Pripravte sa na stúpanie po sústave kovových rebríkov a stupačiek, ktoré preveria vašu obratnosť. Nastúpate takmer 230 výškových metrov. Roklina je sprístupnená len jednosmerne, proti prúdu potoka. Po modrej turistickej značke štartujeme z osady Mlynky Biele vody alebo z obce Dedinky. Hoci je so svojou dĺžkou približne len 1 km, najkračšou sprístupnenou tiesňavou v celom národnom parku, ponúka všetko, čím je slovenský raj tak preslávený. Srdcom rokliny je sústava nálepkových vodopádov. Najvyšší z nich dosahuje úctyhodnú výšku až 22 metrov a jeho burácanie v hlbokom kanine vytvára nezabudnutelnú kulisu. prekonaní tiesňavy sa dostanete na planinu Geravy, odkiaľ môžete pokračovať ďalej k najväčšej vodnej ploche v celom slovenskom raji, k Palcmanskej maši.
Tento klenot južnej strany Národného parku je naozaj nádherný. Scenéria je tu taká podmanivá, že sa stala jedným z najfotografovanejších miest regiónu. Palcmanská maša je obklopená hustými smrekovými lesmi a strmými svahmi, čo jej dodáva dojem horského jazera. Pobrežie sa klúkatí a vytvára tiché zátoky, ideálne pre pokojnú rekreáciu. Zejmarská roklina spolu s Palcmanskou mašou je ideálnou voľbou pre tých, ktorí chcú spojiť aktívnu turistiku v roklinách Slovenského raja s oddychom pri vode a krásnymi výhľadmi. Predstavuje dokonalú rovnováhu medzi divokou prírodou a príjemným rekreačným zázemím.